móda je jedno obrovské benátske zrkadlo, ktoré nám vlastne ukazuje to, ako každodenne žijeme. Ukazuje nálady spoločnosti, ukazuje radosti, ukazuje agresivitu, nervozitu. A to všetko sa premieta vlastne v móde, nielen vo farbách a trendoch, ale aj v celkových zoskupeniach a prejavoch a dokonca v kampaniach jednotlivých návrhárov. Takže keď vlastne človek zaspomína, ako k tomu prišlo, tak je to zhluk náhod, je to celý môj život. Okrem toho, že som robila v modelingu a robila som s úžasným Karolom Kálajom celým 13 rokov a navyše som spoznala tie najlepšie modné redaktorky, pani Hegerovú a pani Šurinovú, tak mala som to šťastie, že ma hneď po revolúcii oslovila istá slovensko-americká modná firma. A nie len, že som bola ich tvárov, ale zároveň som im pomáhala vyberať kolekcie a vytvárala kolekcie pre slovenský trh. Takže som vlastne každého pol roka lietala do New Yorku, kde, keď som prvýkrát prišla, som bola ako Alenka v Ríši divov, pochopiteľne. Tam sa mi poprvýkrát v živote z módy krútila hlava. New York bol pre mňa vysoká škola aj s nadstavbou v rámci módy. A tam som pochopila, čo vlastne móda je, že je to ten obrovský módny biznes, kolotoč. A jeho cieľom je len, aby sme podľahli, aby nás omámil a aby sme napokon si kúpili to nové, novšie, ešte krajšie, ešte lepšie, ešte farebnejšie a tak ďalej. Ja si myslím, že ten odev samotný nie je až taký dôležitý, aby sme mu venovali až toľko pozornosti. Dôležité je osvojiť si tie základné pravidlá. Viem, kto som a viem, čo chcem povedať tým odevom a podľa toho sa správam. O mne je známe, že ja mám rada minimum veci na sebe. Už to, čo mám na sebe teraz, je nadbytok. Človek si to v tom každodennom živote ani neuvedomuje a pozerá sa na tú módu naozaj tak, že prišli trendy, modrá, zelená, idem do obchodu, je to drahé, nekúpim, kúpim si niečo vo výpredaji, lebo sa to nosí. Inak tento termín nemám rada. Ja si myslím, že človek je originál a mal by sa podľa toho aj správať a podľa toho samozrejme aj žije a tak by sa mal aj obliekať. My sme tu trošku boli dlhé roky zviazaní a dlhé roky sme tak nielen žili, podľa istých regulí, ale tak sme sa aj obliekali, či skôr nemohli obliekať. A keďže ja som mala to šťastie životné, že som sa vlastne stala v 19 modelkou, tak ja som si užila vlastne ten modeling a tú éru tej módy ešte socialistickej. A dnes, keď sa na to pozerám, príde mi to na jednej strane veľmi príjemné, ale na druhej strane bolo to limitované a celé je to béžové pre mňa. Išla som na diskotéku s kamarátkami a disc jockey, mladý pekný chlapec, ma oslovil s tým, že dobre vyzerám, či by som nechcela robiť modelku. A ja som samozrejme poučená z domu, never chlapco, tak som mu povedala, že nie, ja o takú prácu nemám záujem, lebo som mu neverila a chlapec mi povedal, že robí disc jockey a ozvučuje módne prehliadky a že časopis Móda hľadá nové tváre. Bola to hneď moja prvá titulná strana, prvý obrovský módny editoriál, čomu som ja vôbec nerozumela, pretože ja som v podstate s modelingom, ani som netúžila sa sa modelkou. Ja keď som bola malá, chcela som byť krásokorčuliarkou. To sa mi veľmi páčilo a vôbec mi neprišlo, že byť modelkou je niečo veľmi podobné. No, ale tak sa vlastne rozbehla moja kariéra, bolo to veľmi ťarbavé, aspoň ja to tak vnímam. Som videla svoje prvé fotografie, tak ja som sa na nich nespoznávala. A keď som to povedala potom Karčimu Kálajovi, že sa nebudem už viac na fotkách usmievať, lebo že mám veľké zuby, tak s typickým jeho humorom povedal, sú aj takí, čo zuby nemajú. Už potom neskôr, keď som robila aj veľa módnych prehliadok, aj medzinárodných prehliadok, tak vždy to fotenie som mala zo všetkého najradšej. My sme mali za jedno fotenie 20 korún, a za módnu prehliadku 600 korún. Takže keď sa to tak nazbieralo, keďže nás bolo asi 7 na Slovensku a robili sme naozaj všetko,
tak my sme z toho vlastne mali ako keby mesačný plat na tú dobu. A ja som študovala právnickú fakultu a počas právnickej fakulty som sa vydala a mala som aj dcéru. Takže o nejakej televízii alebo o nejakej ďalšej kariére som vôbec nesnívala. Jednoducho som mala manžela, nové manželstvo, mala som malinké dieťa. Takže som vlastne ešte nemala dokončené ani štátnice. Zostala som doma na materskej dovolenke a v tom mi telefonovala kamarátka, že vo večerníku je inzerát, že v Slovenskej televízii hľadajú hlásateľky, že prihlás sa. Som mi povedala, že v žiadnom prípade, že nie. Ona mi povedala, ona robila v rozhlase a povedala mi, veď ja ťa pripravím, niečo si spolu prečítame, nejaké texty, pôjdeš tam a vyhráš tam. Je to veľmi zvláštne, že keď má človek 22-23 rokov, tak podobné ponuky ako televízia alebo modeling vníma euforicky, vníma to ako svet, ktorý je krajší, vyšší, no proste takú istú nabubralosť. A mne keď prišiel z televízie list, že ma teda berú do Slovenskej televízie na interné miesto dokonca, a prišla som domov a mávala som s tým listom a hrozne som sa tešila, a tak môj otec mi povedal jednu vetu, ktorá ma už potom sprevádzala celý život, a povedal tieto slova: ty máš naviac, ako si len pudrovať nos. Emma bol taký boom, keď prišla. Ona bola veľmi krásna, ona bola modelka. A prišla modelka medzi hlasateľky, vlastne taká ako keby urobená, vystajlovaná, nádherná žena. To bol naozaj prototyp taký modelkovský a tam nikto taký modelkovský nebol. Všetko boli krásne ženy, hlasateľky, ale neboli také modelkovské. A ona bola tak sošne krásna. Emma bola na začiatku určite vystavená veľkej dávke závisti, veľkej konfrontácii a pomerne výraznému odmietaniu na začiatku svojej kariéry. Bolo to aj tým, že prišiel niekto úplne nový z externého prostredia, z modelkovského prostredia a zároveň aj človek, ktorý si teda držal ten dištanc. Tak ona nebola taký ten srdečný, taký ten, že by sa každému hádzala do náručia a to bolo také podozrivé. Takže ona musela s týmto zápasiť. Asi to nemala ľahké. Myslím si, že profesia televíznej hlásateľky bola fenoménom 70. 80. rokov, teda až do revolúcie, až 90. rokov. Byť televíznou hlásateľkou bola výsada. Nás bolo na Slovensku 5. My sme boli ikony, doslova ikony. A ľudia sledovali, čo máme oblečené, ako sa češeme, aký máme make-up. A to, čo sme hovorili, nám vlastne pripravovali redaktori. Často sme nesmeli ani zmeniť ani čiarku, lebo to boli texty, ktoré boli odsúhlasené. A ja zrejme som už v tých časoch mala to vnútorné črevo a tú kreativitu v sebe a dodnes to cítim tak, že to mi trošku prekážalo. Emma v podstate neohovárala žiadnu svoju kolegyňu, nepovedala na nikoho krivé slovo a v podstate ja som poznal ten jej osud, že tak ako začala, tak musela z tohto povolania aj odísť, bola odídená a rovnaký osud postretol aj mňa, že v tom najlepšom. V podstate tiež som nechcel prečítať nejaký text o tom, že vražda jedného človeka nebola vraždová, ale že to bola nešťastná náhoda. A keďže som to neprečítal, tak som letel podobne ako Emma. A možno aj to nás tak spojilo, že nemali sme to jednoduché a ten život nás dal a upratal tam, kde asi patríme. Ja som robila televíznu hlásateľku 15 rokov a opäť prišla tá náhoda. Tých náhod bolo veľmi veľa v mojom živote a ďalšia bola tá, že som dostala ponuku robiť prvú reláciu o životnom štýle a móde Salon Beauty. Túto reláciu som moderovala 7 rokov a bol to týždenník. Už to bolo moderovanie. Už to boli texty, ktoré človek hovoril vlastne k veci, hovoril informácie, ktoré sprevádzali módu, životný štýl. Čiže už to bol obrovský posun. A tam môžem povedať, že v tom som sa našla. Ja som dokonca súbežne s tým robila módnu redaktorku.
Čiže venovala som sa módnej publicistike. So svojou priateľkou Janou Jelenekovou som potom založila na Slovensku, a to bolo ešte v časoch socializmu, štúdio módy. A vôbec sme netušili, aká sláva z toho bude plynúť nie nám, ale práve týmto návrhárom, modelkám. Vytvorili sme obrovský boom medzi ľuďmi, ktorí sa zaoberali módou, pretože sme do toho spolku prijímali nielen návrhárov, ktorí módu vyštudovali a chceli sa nejako prezentovať, ale prijímali sme tam aj ľudí, ktorí boli len amatéri, ale mali dobré nápady. Robili sme veľké módne prehliadky, ja neviem, s chlapcami z Elánu, ktorí doprevádzali celá kapela tento projekt, alebo s Peťom Náďom, s Robom Grigorovom. Myslím si, že na tú dobu sme na Slovensko priniesli takú novú radosť z toho, že sa to dá. A dokonca sme s tým cestovali aj po zahraničí, čo mňa osobne prekvapilo, že vlastne Slow Concert, ktorá bola vtedy jediná agentúra, umelecká agentúra na Slovensku, prejavila záujem. A keďže profesia modelka neexistovala, tak nás viedli ako baletky. Po revolúcii sa na nás začali obracať svetové agentúry modelingové a chceli vlastne od nás mať taký kanál alebo zdroj dievčat, modeliek, tvári, ktoré hľadali na Slovensko. My sme potom išli hneď, myslím, 3 mesiace po revolúcii sme boli na pozvanie istej modelingovej agentúry v Paríži, kde sme videli, ako ten svet módy a modelingu skutočne funguje, čo to vlastne je byť modelkou, čo je to agentúra, čo sú to bookery, ako to vlastne celé prebieha, že dievčatá musia chodiť po castingoch. A potom sme dokonca s jednou parížskou agentúrou tu založili aj školu modeliek. V televízii som uvádzala reláciu, volala sa Stop Time. Bola to relácia, ktorá hovorila o premiérach, vernisážach, o pozvánkach na rôzne kultúrne podujatia, na koncerty, a tam sme prezentovali aj nové knižky. A keďže nám ochorela produkčná a ja som bývala blízko istého vydavateľstva, tak mi zatelefonovala redaktorka, že či by som sa cestou do televízie nezastavila po ceny. Dávali sme ceny do súťaže. A ako som prišla do vydavateľstva, na chodbe ma zastavila pani Belopotocká, Gabika, a ja som ani nevedela, že je riaditeľka tohto vydavateľstva, ukázala na mňa prstom a povedala: vy napíšete knihu. Vyzvala som ju, nech napíše knižku pre ženy o životnom štýle, o kráse a vôbec knihu pre ženy. Na druhý deň som s malou dušičkou zatelefonovala Gabike a povedala som jej, že keď mi povedia, ako sa píše knižka, tak ja ju napíšem teda. Pani Belopotocká mi povedala jednu úžasnú vetu. Keď vieš rozprávať, vieš aj písať. Dala som jej pár príkladov, ktoré sa mi zdali, že mohli by jej pomôcť zorientovať sa, ale ona si vybrala úplne svoju cestu a dobrú cestu. A priebehu pol roka mala napísanú knižku. Táto knižka sa vydala pred 15 rokmi a to je Emina absolútne najúspešnejšia knižka. Netušila som, že vlastne práve knižka je niečo ešte komornejšie a ešte niečo bližšie, čo ma ako keby ešte viac priblíži k tým ženám. Potom som mala neuveriteľné množstvo autogramiád a stretnutí a ja vlastne knihe a možno práve tej prvej vďačím za to, že som pomyselne zatratila tú elektronickú slávu, čiže tú televíznu, ktorá je istým spôsobom taká škrobená, štylizovaná, lebo taká musí byť. A prišla som vlastne k ženám ako ich priateľka, kamarátka a úžasne to zafungovalo. Potom prišiel boom ďalších a ďalších knížiek. Druhá kniha, ktorú som napísala, bola Byť milovaná je úžasné. To bolo o mužoch, samozrejme, o mužoch, ako nájsť toho právého a dosiahnuť, aby nás miloval.
až do smrti. A v pizzerii sa na mňa vrhla, hádam, 30-ročná dievčina, ktorá ma boskávala, a to bola úplne vlastne neznáma čitateľka, ktorá mi povedala, že som jej vlastne zmenila život tou knihou, že mala problém so svojím partnerom, že sa od neho nevedela odpútať, že sa cítila menej cenná a že vlastne pomocou tejto knihy naštartovala, rozhodla sa a že už má nového nielen partnera, manžela, ale že už má aj dieťa a že vlastne nevy tejto knižky, tak sa dodnes trápi v jednom nefunkčnom vzťahu. Jej knihy sú lepšie ako prekladové, lebo hovoria k našim ženám, o našom prostredí, o našej kultúre a myslím si, že to je jej výhoda oproti zahraničným knihám. Ja som do tej knihy dala svoju najlepšiu energiu. Mnohí novinári sa ma pýtali, že prečo prezrádzam tej knihe všetko, prečo idem tak, dá sa povedať, hlboko až do takých intimných zákutí seba samej. Že som si to mohla celé nechať pre seba, mohla som to nejak komerčne využiť, speňažiť a vydať nejakú sadu nejakých krémov alebo niečo a hovoriť, že od toho sa mladne. Ale nie, myslím, že to by ma neuspokojilo. Myslím, že to nemám v povahe a takže vlastne ja idem tou svojou cestou, ktorá je taká striedmo ezoterická. A ja verím na energiu a na výmenu energie a možno naivne aj na to dobro a ten kus srdca. A to tam funguje. My ženy to potrebujeme. Ja keď som mala 4 roky, tak sme s mojim otcom išli cez cintorín na Račianskom námestí. A vtedy som sa môjho otca opýtala, že a čo bude, keď zomrieme? A môj otec bol veľký realista, takže mi ani ako štvoročné nepovedal, že z nebička sa budeme pozerať. Jednoducho mi povedal, že už nebudeme vedieť nič, čo sa na tomto svete deje, že život je dar a že každý deň treba žiť tak, aby sme si ten dar jednoducho vážili a zároveň ten život prežili čo najkrajšie s tým najčistejším svedomím a hlavne s tou radosťou. A myslím si, že to je ďalšia vec, ktorú mi otec ako keby vštepil do podvedomia. Mňa naozaj zaujíma, prečo sme tu. Že či je naozaj pravda len tá naša hmotná. Či naozaj je niečo medzi nebom a zemou. Tak som taký špiritista, amatér a verím tomu, že je. A práve preto verím aj na tie energie. Mám neuveriteľnú intuíciu a moja mama mi až veľmi neskoro prezradila, že môj dedo, teda jej otec, vlastne bol senzibil a že mal tieto schopnosti, že vedel ľudí uzdravovať, že vedel, keď boleli zuby, vedel zobrať chorobu, že proste vedel pracovať s energiami. Že vraj to zdedím po ňom. Že mám čakať, kedy to príde. Takže ja by som ďakovala za takýto dar, ktorý by bol samozrejme nielen ďalší rozmer v živote, ale aj obrovská zodpovednosť. Ale niečo z tej intuície a z toho, čo okrem toho hmotného ešte naplňa náš život, už vo mne je. Takže teším sa z toho, že cítim ten rozmer a mám pocit v mnohých životných situáciách, že nežijem len vlastne ako keby na tej hladine, ale raz ponorím hlavu pod ňu a raz sa vynorím hore a niekedy sa pozriem aj pomyselne nad tie mraky. Vnútorný Emin svet je emocionálny a ona má taký zmysel pre detail. Ako ho má tak vonku v rámci takého toho svojho stylingu a toho, ako vyzerá, taký skôr navonok je taký formálny, tak v rámci toho vnútorného prežívania dokáže veľmi citlivo odčítať nejaké veci. Má veľmi silnú intuíciu, aj to vie, aj s tým narába, aj trošku akože sa školí a vzdeláva v takej tej ako keby ezoterickej oblasti, ale teda ja do toho až tak veľmi nevidím, ale naozaj dokáže narábať s takým detailom a je veľmi taká, ako by som povedala, jemnozrná v tom emočnom svete. Ja ma keď sa trápi, pláčem. Jednoducho, ja nie som ten človek, ktorý vie veci hádzať len tak za hlavu a povedať si, že nejako bolo, nejako bude a ideme ďalej. Ja som človek, ktorý
sa veľmi ťažko spriateli s niekým a nájde s ním súzvuk, ale zároveň tá ako istá nejaká obrana alebo tá bariéra tam stále funguje, práve preto, že som sa mnohokrát v živote sklamala. Mňa opustila, zomrela mi najlepšia kamarátka, ktorú som mala, Janka Jeleneková, a musím povedať, že odtedy som si žiadnu najlepšiu kamarátku nenašla. A hovorím to až so slzami po očiach. Dá sa povedať, že pokiaľ hľadám útechu v takýchto slabých chvíľkach alebo v nejakých životných dilemách, tak je to iba najbližšia rodina. A mám kamarátky, ktoré mám rada ako najlepšie kamarátky, a oni ma takisto majú radi ako najlepšie kamarátky. Pritom vedia, že nie sú najlepšie, lebo tá môže byť vždy len jedna. Ale je to taká malá skupinka, na ktorú nedám dopustiť, pretože si myslím, že tá krvná skupina, to vzájomné súznenie sa naozaj ťažko hľadá, a ja si to veľmi vážim, že ich mám. Takže stačí mi vlastne to malé klbko, ktoré spolu vytvoríme. Vždy, keď sa stretneme, tak je to srdečné. Myslím, že sa máme radi, máme si čo povedať a dokážeme sa spolu smiať, a to je také vzácne. Ja som sa vydávala veľmi mladá a veľmi zamilovaná, a hneď na to sa nám narodila dcéra. Takže taký ideálny stav. Ukážkovi, ale manželstvo, alebo ako každý vzťah, prechádza životnými etapami, takže aj ten vzťah tých partnerov sa mení, mení sa samotná láska, príchodom dieťaťa sa všetko mení, a už si myslím, že aj keď prídu nejaké tie pohromy, tak treba už len tú toleranciu, ktorej ma napríklad môj otec takisto učil a vždy mi zdôrazňoval, že rodina vždy podrží, rodina je základ, že netreba podliehať nejakým okamžitým hnevom alebo emóciám, hlavne negatívnym, ktoré vlastne potom rozbijú takéto ľudské šťastie. Ale ja musím povedať, že my sme talianske manželstvo. Možno práve to zafungovalo, že my prosto, keď bol konflikt, tak jednoducho sme si to povedali z mosta do prosta. Ovzdušie sa vyčistilo, život išiel ďalej. Môj muž je úžasný človek v tom, že on je baran, v znamení barana. A ja som človek, ktorý veci rozpitváva, kladie si otázky, premýšľa, keby, čo keby, ako by to bolo, zvažuje možnosti a úskalia a podobne, a môj muž je baranom kona. Takže možno, že sa vytvoril taký harmonický zväzok, ktorý zafungoval, že jednoducho je tam aj to praktické, to dôležité pre život, a je tam aj to ezoterické a duchovné, ktoré je potrebné. Je pravda, že ja chodím pravidelne cvičiť, že túto záľubu som našla až po 50-ke, čo tiež je neuveriteľné. Dovtedy som mala pocit, že keď sa potím, že je to neelegantné. Ale pes vyvetrá hlavu inak. Pes vyvetrá hlavu tak, ako bicykel. Keď som bola malá a bola som neposlušná, tak samozrejme, že bola mama na mňa aj prísna. Ale tak to asi musí byť taká správna výchova. Niekedy treba povoliť a niekedy byť prísny. Ja som mala dosť prísnu výchovu. A môj otec bol nielen obrovský pedant, ale bol človek, ktorý
odo mňa vyžadoval vždy maximum. Ja keď som prišla zo školy, dostala som 1 mínus, tak sa ma opýtal, že prečo to nemohla byť jednotka. Priznávam sa, že som bola taká premiantka, že som bola naozaj jednotkárka, ale ako išlo to samo. Išlo to samo. Napriek tomu mňa otec stále viedol k takej životnej disciplíne. Povedal mi najprv práca alebo škola, vedomosti, potom povinnosti, ktoré máš a potom zábava. A až teraz vlastne, keď mám vlastné dieťa, oceňujem, že tá výchova z domu sa človeku zakorení a jednoducho vás vedie a vedie a ťahá vás. A vlastne takto ja žijem. Keď sa niekto spýta mojej dcery, aká je tvoja mama, tak ona povie pracovitá. Lebo ono to všetko vyzerá tak, že padne vám to do lona, človek sa objaví niekde, je usmiatý, bezproblémový. Ale je to naozaj pravda, že som pracovitá, ale mňa tá práca baví a teší. A ešte som sa nikdy nesťažovala, že mám veľa práce. Sťažujem sa iba, že nestíham, ale nie, že mám veľa práce. Mama je veľký pedant. To znamená, že ona sa veľmi sústredí na jednu vec, kým začne ďalšiu, zatiaľ čo ja si rozrobím 5 vecí naraz, do ktorých sa hneď vrhnem. Mojej mame mám veľmi kamarátsky vzťah, rešpektujem ju, vážim si ju, ale sme veľmi dobré kamarátky a veľa si toho povieme a nasmejeme sa spolu. Moja dcera je jeden úžasný, usmievavý, otvorený, fascinujúci človek, od ktorej sa ja učím srdečnosti, otvorenosti, nebáť sa, ja neviem, byť spontánna napríklad. Veľa ovocia. Veľa, veľa. Tam bude veľa, veľa. Moja dcera síce nemala žiadne pubertálne úlety, ako mávajú deti, ale možno práve v neskoršom veku, už práve, neviem, pred 30-tkou, tak možno práve v tom období ona začala byť najviac sama sebou a ja namiesto toho, aby som sa toho nalakala, keďže to vtedy bola viac submisívna a poslušná, tak mňa to očarilo. S mamou dbáme na štíhlu líniu. Je to pravda. Môžem povedať, že dnes som na svoju dceru neuveriteľne pyšná. A to, že spolu píšeme a vydávame knižky, to vlastne ani nie je môj nápad, lebo je to jej hobby, pečenie, sladkosti, od ktorých sa nepriberá. A ja som naozaj len človek, ktorý sa k tomu pridal, ako ten učeň. Moja mama nikdy nepiekla. Tak toto vôbec nie je pravda. Máme taký spoločný tandem a hlavne máme aj takú spoločnú platformu. A čo ja na tej platforme najviac oceňujem je, že je úplne obyčajná. Ako, všetci si myslíme, že tie veci, ktoré sú luxusné a drahé a špeciálne a vzácne, že to sú tie okamihy, po ktorých by sme mali v živote túžiť, ale ja sa práve čoraz viac presviečam o tom, že je to ten život na dedine, ktorý ako rodená Bratislavčanka teraz zažívam už vyše 10 rokov, že je to ten bežný víkend, kedy človek nemá žiadnu prácu a uvarí perkelt a ide sa na bicykle. Alebo mi dcera zavolá, že má popadané jablká, že ideme upiecť štrúdlu. Tak si myslím, že to sú také momenty, ktoré ja v živote objavujem. Možno je to také naozaj banálne, ale podľa mňa človek hľadá celý život. A ja som asi ten život preputovala z opačnej strany alebo z opačného konca. Že som najprv našla to, čo je všetko vysvietené, krásne a teraz som sa dostala k tým obyčajným veciam.